čo očakávam? Srandu, nové zážitky, nových priateľov. No, teším sa na ľudí, ktorí tu budú, teším sa na Boha. Tak byť bližšie k Bohu a tak poznať nových ľudí. Veľa duchovných aj standardných zážitkov. Čo momentálne cítite? Zimu. Jedným slovom popíš ceremoniál. Super. Aké boli tvoje pocity po úvodnom ceremoniáli? Mal som trošku zimomriavky, ale doslova zimomriavky, ale úplne taká radosť. No plakal som, bolo to úžasné emócie a takú radosť.